Tak kampaň je v plnom prúde a ja sa teda zapájam aktívne, chodím od domu k domu a veľmi tak trpezlivo vysvetľujem voličom, že o čom je ten náš volebný program. A ja som naozaj že až zarazená, ako to ľudí zaujíma, ako živo s nami diskutujú, ako kladú otázky a sú fakt, že aktívni. Tak uvidíme, ako na tom budú Novákovci, ktorí tu bývajú. No ďakujem, že ste si vpustili politika do obývačky. A som Lucia Nikolsonová, kandidujem do Národnej rady Slovenskej republiky pod číslom 12 za stranu Sloboda a Solidarita. Dobrý deň. Prišla som vám predstaviť náš program. No, naša sociálna politika je reálna a je to najlepšia sociálna politika spomedzi všetkých strán. Je úplne iná ako budovanie nejakého sociálneho štátu na základe nejakého gréckeho modelu. Tí, čo tu budujú ten sociálny štát, tak zadlžujú tento štát a ten dlh bude musieť niekto splatiť. A to budete vy a vaše deti a deti vašich detí. A jednoducho, toto sa musí zastaviť. Čo hovoríte? Všetci hľadajú odpoveď na tú tzv. Rómskú otázku. My hovoríme, že štát má právo kontrolovať to, čo im dáva. To znamená, že štátne dávky. A chceme im dať namiesto peňazí umelohmotnú kartu. A s tou kartou oni si môžu šúchať proste cez terminály za tovary a služby, ale vždy iba v istej hodnote, lebo oni denne budú môcť minúť napríklad len 4 €. Keď budú chcieť urobiť väčší nákup, tak jednoducho si budú musieť našetriť. Napokon však tak žijeme všetci. Dobre, že? Na rozdiel od tých, ktorí sú v parlamente posledných 20 rokov, a sú takí tí, čo smrdia naftalínom a nemajú úplne čisté ruky, my prichádzame s vecou, ktorá sa našim voličom veľmi páči, a to je to, že my sme všetci 150 kandidáti podpísali čestné prehlásenie, že sa v prípade nášho zvolenia do parlamentu zriekame poslaneckej imunity. No fajn to bolo, podľa mňa sa celkom chytili, akože veľa sa pýtali, to je fakt, ale mám pocit, že som na všetkých otázky vedela odpovedať, podľa mňa som ich presvedčila, máme ich. Naposledy túto,